Pán Krošľak, v prvom rade, vy ste v politike kvôli mne, lebo ja som bola tá, čo vás odporúčila do Olana a veľmi toto rozhodnutie ľutujem. Vaše činy hovoria za vás. Zradili ste SaS, zradili ste Olano, zradíte každého ďalšieho. To, že ste odišiel z Olano pred reformnými zákonmi, hovorí za všetko. Od začiatku ste nič neurobil pre šport, neboli ste na jednom stretnutí. Na Facebooku ľudí len zavádzate. Vy ste reinkarnátor športu za 5 korún Mikuláš. A je mi to veľmi ľúto, že som zdvihla vtedy ten telefón a hovorím, Jano, poď k nám, ty si tímový hráč.